Zelené investície. Vysvetlíme si, čo to vlastne znamená, prečo sú dôležité a či sa na nich dá aj zarobiť. Odpovie Martin Krištof, portfólio manažér zo spoločnosti Haber Wealth Management. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Povedzme si na úvod, aby sme vedeli, o čom ideme hovoriť. Čo sú vlastne zelené investície? Čo si pod tým majú ľudia predstaviť? Tak zelené investície sú teda investície do projektov, firiem alebo technológií, ktoré majú pozitívny vplyv na životné prostredie. Typicky ide napríklad o podporu obnoviteľných zdrojov energie, nejakého udržateľného poľnohospodárstva, a cieľom týchto zelených investícií v zásade nielen ten finančný výnos, ale v zásade aj prispieť k ochrane prírody a podpore udržateľného rozvoja. Môžu si ľudia pod zelenou investíciou predstaviť napríklad aj to, že na vlastný dom si dajú solárne panely, alebo sú to naozaj len investície do veľkých firiem a do fondov? Samozrejme, už v dnešnej dobe sú solárne panely považované za investíciu vlastne do toho vlastného bývania. Samozrejme, že nie sú ako keby tie účinky vidieť hneď, ale je to nejaký beh na dlhšiu trať. Čiže tie vstupné náklady takýchto solárnych panelov na strechách rodinných domov sú napríklad vyššie, ale v zásade ide o tú dlhodobejšiu úsporu na platby za energiu. Samozrejme, že do týchto, ak zostaneme pri tých len solárnych paneloch, tak môžu do toho investovať či už domácnosti, alebo nejakí malí investori, ale samozrejme aj veľké firmy alebo veľkí developeri. Povedzme si teda nejaké typické príklady zelených investícií, do ktorých sa dnes dá vložiť peniaze. Rozdielil by som to na nejaké dve kategórie. Bude to nejakým spôsobom investícia priamo do nejakého projektu, kde budeme kupovať, alebo teda budeme investovať priamo do nejakého projektu, či už je to nejaká veterná elektráreň alebo solárna elektráreň. To je v podstate alebo nejaký projekt, ktorý bude zameraný na zelené bývanie napríklad. Alebo je to druhá možnosť, kde v podstate si môžeme kúpiť nejaký podiel v nejakom fonde, ktorý opäť zoskupuje firmy alebo investície alebo projekty, ktoré sa zaoberajú práve týmito zelenými investíciami alebo celkovou udržateľnosťou. Čiže buď vstupujeme ako priamy investor do nejakej firmy, alebo v zásade do nejakého fondu, kde v zásade to je spravidla väčšinou aj s menším kapitálom, môžeme si kúpiť nejakú podielovú jednotku. Sú naozaj zelené investície absolútne kľúčové pre ochranu planéty a vieme si povedať nejaký reálny dopad, naozaj to má vplyv na ochranu Zeme? Samozrejme, už sa to v súčasnosti dá aj merať. Keď si teda masívne investície do obnoviteľných energií od roku 1990 do roku 2020, čiže 30-ročný horizont, v zásade dokázal znížiť, alebo teda jednalo sa to o investície v Európskej únii a v zásade tieto investície do obnoviteľných zdrojov dokázali znížiť emisie o 31%, čo v zásade prekonalo aj ten cieľ Európskej únie v tom záväzku, akože znižovať ten oxid uhličitý v ovzduší. Čiže naozaj tieto zelené investície majú význam. Samozrejme, že treba povedať aj to B, že to globálne oteplovanie ako v celku akože stále je a pravdepodobne ono sa nedá úplne zastaviť, dá sa len spomaliť. Čiže vlády, nadnárodné korporácie sa teda zaviazali, že do roku 2100 sa budú teda snažiť, aby teda tá globálna teplota priemerná stúpla len o 1,5 stupňa Celzia, hej, kdežto nejaké predpoklady sú, že by to mohlo byť až 4. Hej. Bude stačiť, keď v týchto zelených investíciách budú premiantom obyvatelia Európskej únie, keď vieme, že v tom svete to také ružové nie je? Tak ako hovoríte, v tom svete to také ružové nie je. Vieme teda, že aj v Spojených štátoch to ale to spochybnili tieto akože prínosy týchto zelených investícií. Takže bude to skôr o nejakom globálnom konsenze, ktorý bude musieť prísť s niečím, aby v podstate to všetky krajiny dodržiavali, ale vieme teda, že v tých azijských krajinách to úplne kontrolované nie je. Tam neexistuje žiadna regulácia, ktorá by to
nejakým spôsobom kontrolovala. A nejaké ESG štandardy, ktoré v podstate sú pri týchto zelených investíciách kľúčové, tak tam prakticky alebo vo veľmi nízkej miere existujú. Ako vlastne funguje prechod na zelené investície, keď sa niekto rozhodne, že ide investovať do zelenej farby? Kam idú jeho peniaze? Tak ako som už spomínal, tak buď to je teda nejaký priamy projekt, kedy si teda investor vyberá na základe jeho priorít, či idem teda investovať do tej solárnej elektrárne alebo nejakej veternej farmy. Prípadne budem investovať do nejakých zelených dlhopisov, ktoré v podstate slúžia na práve znižovanie emisí v tom ovzduší, alebo si vyberiem tú pravdepodobne možno trochu jednoduchšiu možnosť, že založím si nejaký investičný účet, vyberiem si teda spoločnosť, ktorá napríklad toto ponúka, napríklad niektorý fond som si vybral a zainvestujem priamo len do fondu určitú čiastku. Ľudia zainvestujú peniaze, je ale niekto taký, kto kontroluje, či naozaj ide o zelený projekt, alebo či to nie je len tzv. Greenwashing? Začal by som možno tým, že čo je to ten greenwashing, v zásade ide o to, tak aby takéto investície musia byť v zásade podložené nejakými faktami, reálne overiteľnými a auditovanými podkladmi. A v zásade greenwashing je len to, že keď sa na oko firma tvári, akože je to zelená investícia, ale v zásade v skutočnosti to vôbec tak nie je. Hej. Takže naozaj majú len pekné prospekty, majú peknú možno webovú stránku, majú super reklamu, ale v zásade nie je to ničím podložené, nie je to zauditované, nie je to overené z viacerých zdrojov, či sa jedná reálne o zelenú investíciu. No a tým pádom takéto firmy, keď sa na to príde, tak sú akože v dôsledku toho aj pokutované a sú im udelené aj ďalšie sankcie. A je teda niekto, kto to overuje? Či ide o tú zelenú investíciu? Samozrejme sú to väčšinou nejaké nezávislé certifikačné organizácie, sú to vlády, sú to nadnárodné organizácie, ktoré takéto investície posudzujú. A najlepšie je pre niekoho, kto ako keby je ten realizátor tej zelenej investície, aby si to dal overiť u viacerých takýchto overovacích spoločností, aby dosiahol väčšiu ako keby tú dôveryhodnosť v tom globálnom meradle. Asi tá najzákladnejšia otázka, ktorá bude zaujímať aj našich divákov, je zelená investícia len dobrý pocit, alebo sa naozaj na tom dá aj zarobiť? V dnešnom svete to už nie je teda len o tom dobrom pocite pri týchto investíciách, ale naozaj sa dá už na tom aj celkom slušne zarobiť. Za posledné obdobie, dajme tomu, že nejakých od covidu, od nejakých 5, 6, 7 rokov, v zásade tieto zelené investície dosahujú porovnateľný, niekedy aj vyšší výnos ako tie tradičné investície. Takže naozaj, samozrejme, ak hovoríme o nejakom fonde, tak stále je to ako keby nejaké tematické obchodovanie, ktoré pravdepodobne má aj svoje svetlé stránky alebo svetlé obdobie a pravdepodobne aj niekedy, kedy to už bude ako keby ten trh obsadený a bude sa možno čakať na nejakú inováciu, kedy zase zaznamenajú nejaký výrazný rast. O akom investičnom horizonte môžeme hovoriť pri zelených investíciách a keď to porovnávame s tými klasickými investíciami, aké sú tam riziká? Väčšie, menšie? Začnem teda s tým investičným horizontom, tak tu platí rovnako ako pri bežných investíciách, že ten strednodobý a dlhodobý investičný horizont sa teda vypláca najviac. Poviem príklad, že keď si teda nainštalujete aj tie solárne panely, ako sme teda spomínali na začiatku, tak reálne, kým sa vám ako keby táto investícia vráti v podobe toho, že platíte teda už výrazne teda menej za tú elektrickú energiu, tak prejde možno nejakých 50 rokov, hej, záleží teda na tom, ako to máte nastavené. No a tým pádom vlastne jednak žijete možno kvalitnejší život, hej, ale to je ťažko merateľné, ale v zásade aj takáto nehnuteľnosť má vyššiu hodnotu, keby ste ju napríklad chceli akože speňažiť. Hej. Čiže ak by ste mali nejakú investičnú nehnuteľnosť, tak práve takéto solárne panely alebo možno tepelné čerpadlá vám zvýšia hodnotu tejto nehnuteľnosti. Vy asi máte prehľad o tom, kto do tých zelených investícií vkladá svoje peniaze. Sú to prevažne veľké firmy alebo
stredné firmy, alebo tam investujú úplne bežne aj obyčajní ľudia? Prevažne to boli veľké firmy, ale v zásade už teraz je dosť vysoký záujem aj z tých retailových obchodníkov alebo z tých retailových investorov, pretože momentálne ľudia sa už začínajú zaoberať s tým, že kde svoje peniaze dávajú, už je akože tá informovanosť v tom investičnom svete naozaj veľká a rozhodujú sa teda, kde svoje peniaze uložia, aby to jednak malo aj ten výnos, ale v zásade, aby to aj malo nejaký ten prínos pre planetu. Takže si skúsme povedať, že slovenskí investori kam môžu dať svoje peniaze, aby mali reálne naozaj tú nielen pocit, ale aj vedomosť, že to sú zelené investície. Takisto v zásade oni ako majú široké spektrum, hej, takže sú už rôzne investičné platformy, ktoré ponúkajú ako keby vstup do priamych projektov, či už sú to tie spomínané solárne elektrárne, alebo v zásade si môžu založiť účet u nejakého obchodníka, ktorý ponúka takéto fondy, ktoré sú ESG alebo sú zamerané napríklad na dlhodobý rast, alebo v zásade už aj firmy ako Apple majú nejaké ESG score a toto v zásade je v nejakom smere je to aj zelená investícia, hej, lebo sa tam hodnotí nejaké kritérium. No a teraz je otázka, že ten investor má nejaké svoje kritéria, že to ESG score by malo byť pre neho nejaké a na základe tohto investuje svoje peniaze. Poďme sa pozrieť na budúcnosť zelených investícií. Skúste mi ale najprv povedať, odkedy sa vlastne začalo hovoriť o zelených investíciách a keby sme sa pozreli na objem peňazí, ktoré do tých investícií ide, tak ten pomer voči zeleným investíciám rastie? Celkovo, akože, takisto ako rastie objem do toho celkového investičného sveta, tak začína sa aj zvyšovať povedomie aj týchto zelených investícií. V zásade sme stále ako keby len v úvodzovkách len na začiatku celej tejto problematiky zelených investícií, ale to v zásade nesúvisí s tým, že je to veľmi podstatné akože tam prejsť akože pomerne v rýchlom čase, lebo v zásade tie skleníkové plyny sú akože v tom ovzduší a treba v podstate ich znižovať, aby, tak ako som spomínal, aby sa teda dosiahol nejaký záväzok, aby sa teda tá teplota zvyšovala o to 1,5% do roku 2100. Vravili ste o tom, že teda zelené investície v podstate sú takou novinkou. Aké trendy môžeme očakávať v budúcnosti v zelených investíciách? Trendy sú v zásade nastolené tak, že do roku 2030 by polovica globálnej celkovej elektrickej energie mala pochádzať z obnoviteľných zdrojov. Tým pádom bude vyvíjaný tlak na rýchly rozvoj batérií alebo nejakých úložných skladovanie energie, nejaké batérie alebo čokoľvek. Aj napríklad spoločnosť Tesla už dávnejšie začala v podstate ponúkať služby skladovania energie a čím ďalej, tým viac im rastú v podstate aj tržby z tohto sektora, teda nie je to len predaj tých elektromobilov, ale v zásade aj takáto sféra sa začína u nich rozvíjať. Čiže toto budú napríklad jedny z trendov uskladňovania tejto obnoviteľnej energie, keďže v podstate ona sa nedá veľmi akože uskladňovať efektívne. A na druhej strane sú to napríklad aj výrobné haly alebo skladovacie haly, kde sa implementujú tie solárne panely ako celé strechy, čiže vlastne tu je vysoká úspora tej elektrickej energie. Skúsme dať na záver divákom taký nejaký odkaz. Prečo by mali zvážiť zelené investície a prečo by sa o ne mali zaujímať? Asi máme také najzákladnejšie, ak chcú prispievať k nejakému tomu udržateľnému a lepšiemu svetu a vlastne s tým spojený aj vlastný život, tak by sa o toto mali zaujímať, či už je to bývanie alebo nejakým spôsobom to investovanie, kedy si aj takouto formou dokážeme nasporiť na ten dôchodok cez tieto zelené investície, tak v zásade mali by sa o to zaujímať, aby sme prispeli k nejakému širšiemu, lepšiemu svetu.